Funguje to. Haló. Ahojte veselí, Evinicovci a babka. A čau, Kubo. Ja som tiež Kubo. Ale digitálny Kubo. A už od narodenia ti nenápadne pomáham v digitálnom svete. Podarilo sa mi nahekovať do tatovho aj maminho telefónu a môžem im potajomky podsúvať rôzne moje uletené nápady a želania. No a tak som jedného dňa rozmýšľal, čo by sme chceli pod stromček. A napadlo ma, že by sme chceli ísť na nejaký veľký futbalový mač. A tak som začal podhadzovať tatovi do telefónu všelijaké reklamy na futbalové zápasy a čakal som, či sa tato chytí. A keďže som strašne trpezlivý, lebo som digitálny, tak som sa dočkal. Tato sa chytil. A teraz dobre počúvaj, čo som nám vybavil. Vybavil som, že pôjdeme všetci pekne krásne fandiť na futbal. A nie len na nejaký obyčajný futbal. Pôjdeme do Talianska. A lietadlom. A vieš na čo? No predsa na futbal. Ty vemeno. Pôjdeme na Inter Miláno proti SSC Neapol. Takže nachystaj náš Lobotkov dres, pretože ho budeme potrebovať. A to už onedlho, za 18 dní letíme.